Včera, dobrý deň, ja vás ešte osobične pozdravím a hneď vám pani prezidentku, že to v takom počte. Moje meno je Jaroslav Gerfič, som členom členskej iniciatívy 4 roky. Momentálne som prevzal funkciu predsedu členskej iniciatívy minulý týždeň, predtým som bol dve volebné obdobia, čiže rok. Predtým, ale aj teraz sa venujem problémom bezpečnosti na sídlisku, životnému prostrediu, verejnému poriadku, doprave a rôznym oblastiam, takisto zbierkom charitatívnym, ďalším iným veciam. Takže to je krátko. Moje meno je Jana Šarieva, v občianskej iniciatíve pôsobím veľmi krátko, asi 2-3 mesiace, takže som tu novým členom a venujem sa hlavne zdravotne postihnutým a či už v rámci aktivít alebo v rámci Dňa sídliska Pomhole aktivitám, ktoré sú v súvislosti s administratívnou hlavne, čo sa týka prezenčných listín, plagátov a týchto vecí, ktoré sú v súvislosti s verejnosťou. Ja vám prajem taktiež dobrý večer. Moje meno je Petra Puškárová, v občianskej iniciatíve som členom už trošku dlhšie. Taktiež som vám podpredsedu občianskej iniciatívy a mojou úlohou je, že strážim finančné prostriedky, ktoré prvopotne získavame, aby sme mohli usporiadavať aj túto akciu, ako je dnes. A zároveň sa snažíme dokumentovať administratívnu činnosť. Dobrý večer, moje meno je Alexander Nikolov a zastupujem mládežnickú časť občianskej iniciatívy. No, Alexová maminka, Sáňa Nikolov a pracujem ako komunitná organizátorka na sídlisku, de facto taký koordinátor všetkých tých aktivít, ktoré vy obyvatelia sídliska vymyslíte, ale vymyslíme spolu a vlastne koordinujem činnosti a snažím sa teda tie finančné zdroje, o ktorých Peťa hovorila, zvierat, aby sme mohli realizovať čím viac aktivít. Dobrý večer, práve moje meno je Malček Ivan a podielam sa na riešení problému úseku verejného poriadku bezpečnosti a snažím sa dokumentovať všetku činnosť občianskej iniciatívy. Moje meno je Ludmila Šárová a pomáham pri aktivitách také akcia. Ja som Iveta Šarjová, v iniciatíve som už takmer 6 rokov a robím všetko, čo treba. Hlavne pri tom bolo jedna disciplíska a vlastne takisto dokumentujem, potím a... Ja som Iveta Rybárová, som tu už nejaký ten rok. Keď som začínala, tak vlastne som sa učila narážať na problémy, možno toto cez pána inžiniera Kašu, ktorého evidovanie vždycky rešpektujem. A to boli také moje začiatky, územné plánovanie možno. A teraz ma tu vidíte pobehovať ako včielku, takže ja mám v stredných rokoch pre všetko. Dobrý večer, moje meno je Lucia Polská. A okrem toho, že som členom občianskej iniciatívy, vediem aj občianske združenie Psičkari Zvolen. Myslím, že s veľa občanmi, ktorí tu momentálne sedia, sme sa už na sídlisku stretli. Dobrý večer, no ja sa volám Alena Ostrihoňová, už tu síce nebývam, prežila som tu veľmi veľa rokov na tomto sídlisku, ale aj keď už teraz bývam na Podborovej, na sídlisko Západ chodívam, pretože mám tu krúžok, svetielko, venujem sa prevencii všetkých tých zlých javov, čiže hráme sa s deťmi, rozprávame sa, aby sa naučili všetko, čo potrebujú do života, aby sa vyhli tým zlým veciam. No a stále spolupracujem so Saňou Nikolovou aj s občianskou iniciatívou na rôznych projektoch. Najbližšie pripravujeme spoločne medzinárodnú konferenciu, takže preto som tu. No a ešte poviem, že backstage povedané, a zadu ešte je, neviem, Milan Šál, Janka Karaseková, strašne veľa našich kolegov, ktorí zabezpečujú technické veci a ostatné, takže sú zádu určite, ste ich stretli, keď ste vlastne hádzali dno. A využijem tieto príležitosť, že som si zobrala mikrofón teda, že by ho nedali a určite chcem poprosiť a povedať, že dúfam, že o rok toto pódium, na ktorom teraz stojíme, bude malé pre nás všetkých, ktorí budeme iniciatíva. Takže ste vítaní. Dúfam, že príjmete naše pozvanie. Ďakujem.